Deti majú právo byť so svojou rodinou, na dostatok jedla a pitnej vody, na adekvátny životný štandard, na zdravotnú starostlivosť, hrať sa, vyjadriť svoj názor. Toto sú niektoré z ustanovení zakotvené v dohovore o právach dieťaťa. Hravou formou na ne upozorňuje projekt Bubnujeme, aby bolo deti lepšie počuť, ktorý už 7. rok organizovala nezisková organizácia Slniečko z Nitry. Na známosť sa všetkým dáva neodkladná jasná správa. Bubnujeme tu svetu, pre dospelých osvetu. Ide o to, že mesiac november je venovaný viacerým významným dňom, ktoré sú zamerané na ochranu detí a ich práv. A 19. november je svetovým dňom ochrany detí pred násilím a zneužívaním. Organizátori využili hlasitý moment bubnovania, aby upozornili, že aj deti majú svoje práva. Regionálne kultúrne centrum oslovilo viacero organizácií i verejnosť, aby nakrútili krátke videá, v ktorých bubnujú a zároveň posielajú deťom osobný odkaz. Na tej udalosti máme bezmála 60 videí, ktoré takým sviežým, neformálnym spôsobom upozorňujú na vskutku vážnu problematiku, ako je ochrana detských práv. Pre deti bubnovali napríklad Centrum pedagogicko-psychologických služieb, Hornonitrianska knižnica, umelci pracujúci s deťmi, divadelné spoločnosti, aj základné školy Dobšinského, Malonec Palská a Marianska v Prievidzi, obchodná akadémia i jednotlivci. Samozrejme aj pracovníci regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi. Sledovanosť videí bola vysoká, téma ľudí oslovila a mala pozitívnu väzbu. A na základe nej sme pripravení v ňom aj v budúcom roku pokračovať. Samozrejme, že nám nejde o vytváranie nejakých rekordov, ide nám o upozornenie na vážnu problematiku, akou bez pochyby ochrana práv detí je.